Takže zdravím všetkých freestylistov, vítam pri ďalšom videu. Dnešné video bude prvý unboxing, vlastne to bude unboxing, ako ste si mohli prečítať už v názve videa. Bude to unboxing na loptu Nike Strike série A. Takto tá lopta vyzerá, je rúžovo, bielo, zelená, ako ste si už mohli všimnúť. No, tak čo by som povedal o tejto lopte, je podľa mňa neviem ako podľa vás, ale mne sa hrozne páči. Série A je veľkosť 5, je vyrobená v roku 2015-2016. Nechcem nikoho uraziť, ale tí, čo majú radi ako kvalitu napríklad Pakistanu alebo takýchto Portugalska ako lopta šita, tak táto bola šita vo Vietname. Nebola to Čína, lebo poznáme sa tí, čo mali už viacero lopt, že keď kopli do čínskej lopty, tak tá lopta išla na polku. No tak celý názov je Nike Strike série A, ako ste si mohli všimnúť, a size 5, takže 5 veľkosť. Dobre, takže kúpil som ju v Sportissime, takže to môžete nájsť v popisku dole videa, alebo tu na, takýto mini link. Dobre, a čo som tejto lopte ešte povedal, no, hrozne sa mi páči kombinácia rúžovej, bielej a ten materiál, čo to vlastne všetko drží pokope, tak je to veľmi pevné a je to také dobré na dotyk, keď sa toho dotknete. No, takže ešte je to dobre šité, podľa mňa je to šité strojom, neviem, to si ešte musím zistiť, lebo dneska sme boli v Košiciach v Sportissime v galérii a tam sme to kúpili, takže odporúčujem. No dobre, takže my sa presunieme niekde inde, ideme si tú loptu otestovať. Takže ako prvé si dáme kopanie na branu, alebo skôr koničky, hej, takže ako ďalšie nasleduje kopanie na bránu. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, hoďte like a nezabudnite pozrieť Sportissimo, kde majú túto úžasnú loptu. Ďakujem.